Vytvorenie účtu PayPal. V jednoduchom návode si ukážeme, ako si vytvoriť účet PayPal. Prostredníctvom služby PayPal je realizovaná výplata honorárov autorom a je to aj jedna z akceptovaných platobných metód pre zákazníkov. V internetovom prehliadači si otvoríme stránku paypal.com. Po načítaní stránky v pravom hornom rohu klikneme na tlačidlo Sign up. Následne nás stránka presmeruje na možnosť vytvorenia účtu. Tu vyberieme krajinu a jeden zo 4 komunikačných jazykov. Pokračujeme kliknutím na tlačidlo Get started. Otvorí sa nám formulár, kde vyplníme všetky požadované polia. V ďalšej časti formulára prepojíme účet s platobnou kartou. Po vyplnení všetkých potrebných údajov odsúhlasíme podmienky používania zaškrtnutím príslušného poľa a odošleme formulár tlačidlom Agree and Create Account. Následne nás systém vyzve na vpísanie bezpečnostného kódu. Po odoslaní bezpečnostného kódu môžeme začať využívať službu PayPal.